Milí moji, krásne zimné ráno. Tu sú vrecúška pre vás. Všetci požehnávajú aj Emil. Takže sú pripravené do vašich karát. Anielských, majstrovských i orákula života Emil. Všetko dobré, užívajte advent. Namaste, namaste milovaní, na zdravie. Sedím pod borovicou, kde presne pred 2 týždňami v nedeľu, pred našim prvým koncertom v Košiciach sme to mali. Som sedela a s obrovským rešpektom a strachom, pretože mala som zápal priedušnice a zápal priedušiek. A ja som si vôbec nevedela predstaviť, ako budem spievať. Po 10 minútach som video vypla, pretože som sa tak rozkašľala. Proste bolo to veľmi významné obdobie. A myslím si, že nie len pre mňa, ale pre nás mnohých, kde sme poznávali, že zázrak je odmenou viery. A tu nado mnou, niekde, možno to počujete, je ďateľ, liečiteľ stromu. Takže, milí priatelia, z celého srdca sa vám chceme poďakovať. Máme za sebou 5 koncertov vianočných. Košice, Bratislava, Piešťany, Praha, Pardubice. Bolo to nesmierne mocné. Tie stretnutia, my sme vstúpili do každej sály ako do hniezda rodiny duše. Toľko lásky, toľko spoločného, vzájomných energií, prepletených, tanca lásky. Tie koncerty boli plné šťastia. Šťastia a požehnania, že toľko ľudí je spoločne vyladených na energiu vzostupu. Na energiu pomoci, lásky, harmónie, liečenia, sebapoznania a pochopenia, že práve cez to spojenie sa stávame súčasťou jediného dychu, jedinej lásky, jediného tanca. A pritom každý sám sebou, každý prepojený s vlastným vláknom tvorenia. Je to obrovský dar a chceme sa vám veľmi z celého srdca poďakovať. Všade, každý ten koncert bol úplne iný, pretože aj tie meditácie na jednotlivé mantry boli vyladené cez to napojenie na zdroj. Boli napojené práve na tú energiu, ktorá vládla a tkala tú energiu liečenia cez kód dňa, v ten daný moment. Všetko si to nesieme v srdci a tá energia, ako ten prameň sily, sa rozlievala všade na vôkol, takže určite ste to cítili všetci. A zajtra v nedeľu, preto toto nahrávam v sobotu, zajtra v nedeľu máme posledný koncert v Martine, v našom rodnom meste. A tak ako všade bolo takmer 200 ľudí na každom koncerte, tu je obmedzená sála počtom. Zmestí sa okolo 130, zázrak 150 ľudí. Nechávame to otvorené a každý
si nájde miesto, aj keď už sme asi 30 alebo 40 ľuďom povedali, že je to naplnené. Máme obrovskú radosť a je to veľmi dobrý signál, že ľudstvo kráča v ústrety týmto energiám, ktoré sú vzájomným rastom do duchovného vedomia. A tak dnes pod týmto ďatľom, joj, toto je taká ako morzeovka lásky. A dnešná téma bude, čo tieto dni. Poviem vám o svojom sne, ktorý som mala a ktorý je veľmi súladný s tým, čo sa deje teraz. A trošku sa ponoríme do energie duchovných liečiteľov. A myslím si, že mnohí sa v tom nájdete. A tak. A budem tu kúkať na tento môj prístroj načúvací, vysielací, pretože som si ho zabudla nabiť. Tak stále verím, že ma počujete. Ešte jedna dôležitá informácia, ktorú mi Danka povedala, aby som nezabudla. A to je, že ďakujeme za všetky objednávky, ktoré nám posielate ešte teraz v nedeľu a v pondelok všetky objednávky, ktoré budú zaslané alebo vami objednané, tak vám prídu do Vianoc, to znamená do piatku, ako darčeky, čo sú úžasné a veľmi užitočné darčeky, či už sú to naše knihy, kalendáre, diáre alebo naše karty. Sú to skutočne darčeky, ktoré každému poslovi svetla alebo človeku, ktorý hľadá cestu k sebe, k seba poznaniu, sú veľmi nápomocné. Môže za to retrográdny Merkur. Môže za to technika, ktorá v zime sa rýchlejšie vybije. V skutočnosti, keď sa mi to po 8 minútach vyplo a ja som išla zvyšok nejakých 40 minút bez zvuku, jaj, veľmi nás to učí. Takže dnes je nedeľa a ja som sa rozhodla, že napriek tomu, napriek všetkým tým prekážkám, opäť si sadnem pod túto borovicu a dokončím to. Často to naladenie je dlhšie pre mňa ascendent vo váhach ako samotné nahrávanie. A takto možno cítime aj vždy, keď niečo tvoríme cez to duchovné napojenie a učí nás to spontánnosti, učí nás to, aby sme boli napojení a cítili napojenie v každý jeden okamih. A tým, že ten Merkúr je skutočne retrográdny 3 týždne do nového roku, od 12.12., vedie nás to k pokore, k trpezlivosti. Vedie nás to, aby sme si dali do poriadku všetky záležitosti, ktoré sa týkajú komunikácie, zdieľania. Dávajme si pozor pri cestovaní, buďme skutočne trpezliví a všetkého, čo sa týka zmluv, dokumentov. Takže toto na konci tohto roku je čas, aby sme v týchto oblastiach života, ktorým vládne Merkúr, čo samozrejme je aj toto tu, technické veci, internet, aby sme boli trpezliví. Takže pokračujeme ďalej. Včera som veľa, veľa toho rozprávala. Mám pocit, že sa to dostalo všetko k vám na tej podprahovej úrovni. Tá energia, proste máme to všetko v sebe. A týmito videami si to len pripomíname.
tak ja pokračujem vlastne ani neviem. Úplne po novom. A v tom úvode, ktorý dávam tých 8 minút, som spomenula, že dnes budem hovoriť, alebo v tomto videu budem pokračovať ďalej v téme, ktorá sa týka duchovných liečiteľov. Čo sme vlastne my všetci, ktorí nesieme v sebe to poznanie, že čo dávam druhým, dávam sebe. Čo dávam sebe, tým pomáham druhým. Nesieme v sebe dar prinášať cez seba, cez svoje vnútorné liečenie, pomoc druhým. Tá energia, tie kódy sú vlastne v našej energii, v našej aure. A všetky transformácie, ktorými my prechádzame, všetky duchovné liečenia, všetky liečenia cez našu dušu, pocity, vzťahy, všetky transformácie na fyzickej úrovni, všetky skúsenosti, všetkých liečení, to všetko je ako kódy v našej aure, ktoré cez svoju prítomnosť prenášame do vedomia iných. My to nerobíme. Deje sa to cez prirodzené zákony vesmíru. Pre nás je len dôležité, aby sme pracovali na sebe. Aby sme kráčali po tej ceste prebudzania vedomia úprimne, vedomé, s láskou a prirodzene. Tým, že tá konštelácia, alebo všetky konštelácie vzájomne prepojené sú nastavené tak, aby sme tú energiu sedmičky, to je duchovný liečiteľ, energia zmeny. V tarote je to voz, posun, cesta, zmena. Kvantový skok. Uvedomiť si, v akej oblasti chcem rásť. Uvedomiť si, akou oblasťou ma vesmír vedie a prináša mi tie najväčšie zmeny. Toto všetko sa deje v roku 2023 na kolektívnej úrovni vedomia. To znamená v nás všetkých, v spoločnosti. Obrovská zmena. Vystúpiť zo starých vzorcov, strachu, obmedzenia, bolesti a posunúť sa do ľahkosti bytia. Do čistoty života, spojenia s prírodou. A tieto zmeny sa budú odohrávať na osobnej úrovni do našich narodenín, kedy máme v roku 2024 narodeniny. Čiže ešte stále pôsobí ten rok sedmičky. V tomto období, tým, že Merkur je retrográdny a vedie nás to k trpezlivosti, k pokore, Mer je svetlo, Kur je liečenie. Prechádzame liečením na všetkých úrovniach. Práve tam, kde možno sme najzraniteľnejší, aby sme si uvedomili, že práve cez tie zranenia, tam, kde máme najväčšie zranenie, tam, kde sme najcitlivejší, tak tam prechádza najväčšia transformácia a tam sa oživujú naše dary. Ja som začala spomínať, aké to bolo, keď sme mali pred sebou prvý koncert vianočný v Košiciach a ja som bola bez hlasu a fungovala som, fičila som len na viere a na určitej zodpovednosti, že ísť tam. Už sa mi to ťahalo. Zápal priedušiek, priedušnice. Tretí týždeň a ja som vôbec nerozumela, jak je to možné. Všetko v súlade, harmonizujem, idem. A cez to všetko takto. A bola pol hodina pred koncertom a ja som vo vnútri cítila ten Boží hlas.
spievaj, ako by si bola úplne zdravá. A bolo to tak mocné, tak silné svetlo prestúpilo, že ja som pustila všetok strach a otvorila som to. A ten koncert bol nádherný. Samozrejme s vašou podporou, pomocou, s energiou svetla, ľudských srdc, ktoré sa tam sprítomnili. Bolo to nesmierne mocné. A tak to bol o dva dní ďalší koncert v Bratislave, potom v Piešťanoch. A každým koncertom to bolo viac a viac svetla, viac a viac energie. Potom prišla Praha a Pardubice a tá energia narastala a tá línia svetla sa prebudzala a bolo to nezabudnutelné. A dnes máme koncert v Martine. Veľmi sa na to tešíme. Je to ten záverečný koncert. Takže chcem tým povedať, že zázrak je odmenou viery. A že každý jeden z nás prechádzame nejakým procesom, kde nás život vedie, aby sme sa otvorili a pustili strach. A aby sme dovolili tej božskej sile, aby vstúpila do nášho života. Presne v tej oblasti, kde je to potrebné. Pustíme odpor, strach. Pustíme staré vzorce obmedzenia. Buďme vedomí, buďme bdelí, buďme zodpovední. Ale nechajme tam vstúpiť tú energiu liečenia, transformácie, premeny. Buďme svedkom tých zázrakov, ktoré sa dejú. Takže duchovní liečitelia, Neptún, planéta duchovnej transformácie, liečenia, jemnosti, intuície, prepojenia s dávnou Atlantídou, s kódmi dávnych zasvetení, s duchovnými darmi liečenia, ktoré sa teraz v nás cez skúsenosti našich minulých vtelení, čo všetko je premietnuté našej DNA, sa to v nás prebudza. Tá planéta na 27. stupni rýb je vo svojom domovskom znamení. Je v kvadratúre so stredom galaxie. Je to bod na 27. stupni strelca, kde práve teraz, 16., 17., 18., je aj slnko. Čiže v našom vedomí sa prebudzajú dary duchovného liečenia. Uvedomiť si, že sme nositelia tej energie, nositelia stavu vnútorného pokoja a harmonie. Že cez nás prestupuje tá energia vyladenia medzi ľudí. Že deje sa to cez nás. Ten Neptún v kvadratúre, čo je vlastne tá energia zážehu, aktivácie tých darov, ktoré si prinášame z kozmického vedomia, z našich hviezdnych domovov a ktoré sa prebudzajú cez to božské načasovanie, čiže my to nerobíme. My len dávame k tomu súhlas a umožnenie. My sa len tomu otvárame. A deje sa to v asistencii duchovných sprievodcov a vyšších duchovných síl. Je to čas nesmierne mocných zázrakov teraz. Každému z nás sa oživujú dary, ktoré nás budú sprevádzať v nasledujúcom roku 2024, kde cez aktiváciu našej kundalíny energie, tej živej síle, ktorá prúdi pozdĺž chrbtice a zjednocuje v špirálovom prúde všetky naše čakry, úrovne vedomia, tu v pozemskej realite. Čiže tam sa budú postupne tie dary cez naše praktické konanie
oživovať, aktivovať a znásobovať tá sila. Je pre nás dôležité, aby sme si uvedomili, a teraz o tom budem hovoriť, také dôležité body alebo oblasti pre duchovných liečiteľov. Ako sa rozpoznať, ako si to uvedomiť. To pripomínanie je nesmierne mocné, pretože často nám to povie, aha, veď to cítim, nič nové teraz nepoviem, ale je dobre si to pripomínať. Milí duchovní liečitelia, ako prvé je potrebné povedať, že je nesmierne citlivosť na energie iných ľudí. Znamená to, že duchovní liečitelia často cítia cez tú zvýšenú energiu empatie, ako sa tí druhí ľudia cítia, čo cítia, ako sú naladení, čím prechádzajú. Často aj bez slov. Je len potrebné, aby sme nenaberali, aby sme sa učili a zvedomovali, ako nepreberať záťaže druhých ľudí na seba. Ako im nebrať ten dar, ktorý sa práve prebudza prostredníctvom toho katalizátora z problému, z nemoci, ktorou sa transformuje aj cesta, aj spôsob, ako tým prejsť. Takže je len dôležité byť podporou a nedávať nevyžiadané rady. Nepomáhať vtedy, keď ten druhý človek sa neotvorí a nepožiada o pomoc. Inými slovami, pomáhať, viesť, radiť, liečiť až vtedy, keď ten druhý vás požiada o pomoc. Je to nesmierne dôležité. Aby sme nepreberali tú záťaž, karmu a zároveň príležitosti rásť tých druhých ľudí na seba. Ďalší bod. Duchovní liečitelia tým, že sú oživené tie vnútorné čidlá, receptory vnímania energie. Duchovní liečitelia cítia energiu miestnosti, priestoru. A najskôr sa to môže zdať ako problém, pretože často to cítime ako záťaž, ako tlak. Ale neskôr, keď to príjmeme ako príležitosť, prebudia sa v nás určité schopnosti transformovať energiu. Priniesť energiu mieru a pokoja. Keď sa naučíme, ako prijať to napätie a ako otvoriť v sebe dary transformácie. Duchovní liečitelia sú transformátori energie. Z nižšej, nízko vibrujúcej energie strachu, napätia, konfliktov duchovný liečiteľ vnáša mier, pokoj, harmóniu. Doslova rozžiari priestor. Tá úloha je, alebo tá výzva je, výzva prijatia, neodsudzovania, nesúdenia, nehodnotenia, ale naopak, len svietiť, prijímať a vnímať, že každý je na svojej úrovni vedomia a robí to najlepšie, čo vie. A s tým prichádza aj tretí bod. Duchovní liečitelia sa často cítia, keď prídu do davu rôzne vibrujúcich ľudí na rôznych úrovniach, že sú vysávaní z energie, že sa cítia unavení, bez energie. A to je veľká výzva, aby sme sa naučili, ako oživovať svoju energiu, ako pracovať na svojej energii a ako zvnútra žiariť von. Ako nebyť ako špongia,
že nasajeme tú energiu a už, keď to do seba preberieme, je dôležité vedieť, ako sa očistiť. Ako otvoriť ten kanál, pozvať svetelné sily archanielov a otvoriť sa očistnej sile. V tom najlepšie pôsobí energia archaniela Michaela, fialovo-modré svetlo. Pôsobí a funguje ako špirálovitý vír svetla. Je to dokonalá inteligencia, ktorej keď sa otvoríme, očistí našu myseľ, dušu, telo a dokonale uvoľní energie do tej sféry, kam patria. Transformuje. Alebo do všetkých živlových hmôt, kde opäť transformuje na podporu, silu. Takže nájsť spôsob a pracovať s ním, ako očisťovať svoje energie a ako zároveň mať zasvietený a rozžiarený vnútorný plameň sily a žiariť. Ako očisťovať svoju auru, ako ju nechať rozžiarenú. Učíme sa to a pracujeme s tým. Mnohé spôsoby môžete nájsť v našej knihe Medicína archanielov a sme vďační, že prúdi medzi vás. Dajte nám vedieť, ako sa vám páči a ako vám pomáha. Štvorka. Duchovní liečitelia priťahujú ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Často aj v partnerskej rovine, že priťahujú bytosti, ktoré sú na ceste a potrebujú s niečím pomôcť. Sú v stave zranenia, bolesti, problémov na fyzickej, emocionálnej, mentálnej rovine. Duchovní liečitelia sú magnet na ľudí, pretože je to niekde zapísané v tom poslaní a podobné priťahuje podobné. Často duchovní liečitelia priťahujú bytosti, ktorí prechádzajú niečím podobným, čím už sme prešli, alebo kde už máme toho vnútorného zraneného liečiteľa. To znamená, cez danú skúsenosť priťahujeme ľudí, ktorí potrebujú a požiadajú o pomoc, o radu. A tým je to prirodzené a tak v živote nastavené, lebo v zápätí tá energia narastá a rozlieva sa a zdieľa sa medzi ľudí. Takže vážme si svoje zranenia, príjmajme ich ako príležitosť k prebudeniu liečivej sily, zdieľania a pomoci. Päť. Duchovní liečitelia, potrebujeme nachádzať cestu prirodzeného liečenia a čím energia vyššie rastie, čím sa navibrováva a zjemňuje, tým už veci ako, inak to poviem, tým sa zjemňuje aj medicína. Znamená to, že postupne viac funguje medicína prírody, medicína dychu, medicína na energetickej báze a medicína, ktorá je svetelná medicína. Neznamená to, že antibiotika nefungujú. Vždycky tá alopatická medicína je tu. A čím ďalej, tým viac prechádza vývojom. A na každej úrovni si pritiahneme presne to, čo potrebujeme. Len dovoľme si otvoriť sa novým spôsobom liečenia, ktoré sa práve v tejto dobe Neptún v prepojení, to znamená v oživujúcej a aktivujúcej kvadratúre na centrálne, na stred galaxie,
A navyše teraz, keď tranzituje teda slnko na najbližší spln, tranzituje cez to Merkur, ktorý je retrográdny a spojí sa tam s Marsom. Takže toto sú na konci roka tak zázračné veci, ktoré nám aj cez našu skúsenosť prinášajú novú a novú medicínu. 6. Je dôležité sa vzájomne inšpirovať. Dovoľme si, duchovní liečitelia, inšpirovať sa. Alebo čo znamená liečiteľ? Liečiteľ je bytosť, ktorá navracia do vnútornej rovnováhy. Liečiteľ nie je ten, ktorý ti zoberie nemoc. Liečiteľ je ten, ktorý ťa dovedie k zdroju tvojej vlastnej sily. Spôsobom, ktorý to potrebujeme. Sme si navzájom liečiteľom i ten, ktorý je liečený. I ten, ktorý sa prepája s liečivou silou. Takže buďme otvorení a vnímajme, že každý okamih nám prináša poznanie o existencii nových liečivých spôsobov. Dovoľme si otvoriť sa vzájomnej pomoci a inšpirácii. Niekto pracuje cez bylinky, niekto pracuje priamo cez silu prírody, niekto cez pohyb, niekto cez esencie, cez vône, cez mandaly, obrazy, cez múdrosť, cez slovo, cez vibráciu. Je nekonečné množstvo spôsobov a techník, ktoré nás navracajú do stavu vnútornej rovnováhy. Cez zvuk. Takže to všetko je tu a je to pre nás. To všetko sú zázraky. Prítomnosť božských síl. 8. Duchovní liečitelia čím ďalej, tým viac poznávajú všetky tri roviny, myseľ, dušu i telo, cez ktoré pôsobí proces liečenia. Poznávame, že odstrániť dôsledky nemoci je málo. Takto po mnohé veky pôsobila táto medicína, alopatická. Teraz je čas plne sa otvoriť a už aj medicína alopatická sa tomu otvára, že existuje, že sme energia. Že existujú čakry, ktoré keď sú zablokované, tak na tej úrovni vzniká nemoc. Že existuje príčina. Príčina v mysli, príčina v duši, príčina na nevedomej úrovni. Kde duša je pripravená poznať tú príčinu a uvoľniť tú príčinu. A tak duchovný liečiteľ poznáva tie mnohé, to celé spektrum, ako sa navrátiť k zdroju životnej sily. Ako znovu obnoviť energie v tele, v duši, v mysli. A ako sa stať a ako udržovať tú živú energiu v našom bytí. Preto duchovný liečiteľ je vzorom a má byť vzorom tým, že pracuje na svojich energiách, tým, že sa neustále učí a je otvorený novému poznaniu. 9. Idem cez čísla, cez tie archetypy čísel, pretože lepšie si to pamätám. Temná noc duše. Každý duchovný liečiteľ, najmä pred určitým zostupom na vyššiu úroveň uvedomenia, poznania, pochopenia, prechádza niečím, čo sa volá temná noc duše. Je to stav, kedy sa cítime vyhorení, kedy sa cítime, že nič nefunguje, že všetko je zastavené. Možno sme v nejakej nemoci, alebo jednoducho v smútku, v depresii. A vtedy dochádza k určitému, môžeme to nazvať aj v transformácii zo starého do nového. Kedy staré už nefunguje
a nové ešte nefunguje. Je to kvantový skok. Možno je to stav, kedy odídeme zo starej práce a ešte není nová práca. Vtedy práca je aleluja. Dochádza k výmene našich duchovných sprievodcov, pretože naše energie, je to doslova ako smrť a znovu zrodenie. Je to stav bytia, ktorý je katalizátorom, tá temná noc duše je katalizátorom. A keď prejdeme týmto obdobím, sme pripravení na novú silu. Cítime ľahkosť, cítime nové inšpirácie. Doslova nás život takto prevedie do nových energií, do novej sily. Ale práve pre všetkých, ktorí sa nachádzajú v tomto období, pretože veľmi veľa ľudí sa nachádza práve teraz v tomto období, je dôležitá viera. Je dôležité odovzdať sa. Pustiť myseľ, pustiť strach a obavy. A iba vnímať každý okamih, že práve teraz mám všetko, čo potrebujem na ďalší krok, na ďalší nádych. Práve v tej dobe je dôležitá vedomie prítomnosti. Nepremýšľať nad tým, čo bolo a neuvažovať nad tým, čo bude, najmä keď nie sme v stave to vidieť. Ale iba vnímať to tu a teraz. Že sme v bezpečí. Je dôležité v tej dobe otvoriť sa a privolať si svetelné bytosti, privolať si archanielov, privolať si svoje vyššie ja, otvoriť sa Bohu, nadviazať spojenie. Ono je to tak, že keď sme chorí, alebo keď prechádzame, inak to poviem, tou transformáciou, ako by naše zmysly boli zavreté. Ťažko sa nám napája. Riešime práve len tú bolesť. Vtedy sú prítomní naši sprievodcovia a môžem to nazvať pozemskí anjeli. Vtedy sa zrazu objavia ľudia cez dohodu duší, ktorí nás pritúlia, ktorí nás potešia, ktorí sú našou podporou, navaria polievočku, donesú drevo, zakúria. Ďakujem vám všetkým, moji drahí. Vždy je to tak. Keď sa otvoríme, sú tu pre nás ľudia, ktorí nám pomáhajú. Duchovní liečitelia vždy priťahujú k sebe zvieratá, ľudí, bytosti z nefyzickej sféry. Duchovní liečitelia sa často cítia, ale najmä na začiatku cesty, ako by sem nepatrili, ako by boli v cudzom svete. A to je veľmi dôležité poznať, pretože väčšina bytostí, všetci pochádzame z tej galaktickej sféry, všetci sme bytosti vesmíru. A našou cestou je plne sa uzemniť tu, vo svojom tele, prijať svoje telo. Uzemniť sa tu, v tejto sfére, na Matke Zemi. Prijať ľudí, otvoriť sa spojeniam a láske. A až potom, keď sa tu uzemníme, keď sa zamilujeme do života na Zemi, keď príjmeme, že tu sme doma, začne k nám prúdiť podporujúca energia z vesmíru a aktivujú sa naše hviezdne dary. Až vtedy to začne prúdiť, začne fungovať, začne žiariť. Keď sme tu v našej mysli, v tom programe izolácie, že som tu na zemi medzi cudzími ľuďmi, ma tu vyhodili, tu niekde
a nedali mi ani návod na použitie, ako tu môžem existovať. Tak to máme zavreté. A trpíme v izolácii. Ale ako náhle pochopíme a príjmeme, že sme tu dobre, že sme sa tu pýtali, že je to tu nesmierne mocné požehnanie byť práve tu a práve teraz, tu na Zemi, v tejto dobe premeny, transformácie. Tak to začne prúdiť. Verte mi, veľmi dlho som bola v tomto stave. A život nám vždycky pošle ten dar, ktorý nám otvorí srdce a otvorí naše telo. Otvorí našu dušu. Aby sme boli láskou a prijatím. Veci sú vždy dokonalé. Aj keď to naša myseľ nevidí. V tom je ten retrográdny Merkúr. Aby sme otvorili srdce. A prežiarili tým srdcom našu myseľ, ktorá si často kladie také podmienky. Len v srdci je bezpodmienečná láska. Ešte, čo je dôležité pre poslov, pre duchovných liečiteľov, najmä v rodinách, najmä deti, že často ten proces funguje tak, že preberú na seba určitú záťaž rodiny, určitú karmu rodiny. A často sa deje, že dieťa ochorie, alebo proste čo človek v rodine ochorie. A vtedy celá tá rodina zrazu pretransformuje a zmení tú pozornosť a smeruje sa k pomoci, k liečeniu. Tá rodina sa často spojí. To je ten dobrý spôsob. A otvorí v srdci lásku. Pokora, modlitba, dôvera, pomoc. A cez toto, cez túto nemoc blízkeho člena rodiny, dieťaťa často, sa rodina uzdraví, sa rodová karma uzdraví, sa otvorí srdce rodiny vďačnosti, pokore, láske. Doslova sa často žije zo dňa na deň a rodina si váži každý prítomný okamih. A často dochádza k uzdraveniu a k zázraku, ktorý je doslova odmenou viery. Alebo k otvoreniu vedomia a poznaniu, že život je večný. A smrť je len brána. Ale to vždy každému človeku, ktorý prechádza touto skúsenosťou, alebo rodine, ktorá prechádza touto skúsenosťou, Boh otvorí srdce a vedomie sa rozpína a rozšíri. A láska si sadne na trón nášho srdca. Tak. Každý z nás je liečiteľom. Každý z nás nesie v sebe Božiu energiu. A práve teraz, v každom teraz, sa rozlieva to svetlo z našich srdc. Vážme si túto chvíľu, vážme si svoj život, milujme svoj život. Ľúbme, milujme sa navzájom, nie len cez advent a Vianoce. Zastavme sa. Aj tak nás zastaví ten retrográdny Merkúr, keď na to zabudneme. A dovoľme si vzájomne si priniesť dary jednoduchosti, dary našej prítomnosti, dary objatia, lásky, pohľadu do očí, spevu, hudby. Ešte som vám chcela porozprávať o mojom sne, ktorý je doslova bol na niekoľko krát, na niekoľko nocí a bola v ňom, alebo je v ňom premietnutá energia, ktorá sa teraz deje. Ale cítim, že
To si nechám až na budúce. Ja verím, naozaj verím, že sa toto nahralo a že to budete počuť. Za chvíľočku Danka pre mňa príde a začíname koncert dnes o 4. v Martine. Verím, že to prejde. Merkúr. Pozdravujem vás všetkých z lesa. A ľúbim, keď to robím z lesa. Pozdravujem detka, detko, práve pre teba. Detko je úžasná bytosť. Je na vozíku, má spustu energie, životné číslo osmička. Ale život detka pripútal na vozík. A tak veľmi rád pozerá videá, najmä keď som v lese, vždy pozerá, pod akou borovicou som. Tak, a ešte som zabudla. Takže toto je pre vás všetkých, ktorí ľúbite, keď som v lese, lebo kľudne by som to mohla zase z tej obývačky s nádherným výhľadom, ale aj mne to z lesa lepšie tečie. Takže archanielské karty, vedomia jednoty pre poslov svetla, 12 archanielov a Sofia. Aké posolstvo. Dobre. Tak, pozrite. Archaniel Zadkiel, ktorý je prepojený, je to fialová energia prepojená so strelcom, kadiaľ teraz tranzituje slnko presne na tom 27. stupni v zarovnaní s centrom galaxie. So srdcom galaxie, cez ktoré prúdime ako energia a letíme sem k Zemi, aby sme sem priniesli svetlo vesmíru. Teraz si to všetci zvedomujeme. Zároveň aj Venuša, Mars, životná sila, duchovné dary. Práve teraz sa v nás prebudzajú duchovné dary od Stvoriteľa. Sú v energii rozpustené. Sú prítomné v tom fotónovom páse, ktorý je prúd vysoko vibrujúcich duchovných častíc, ktorý odomýka naše vedomie a poznanie, že sme čistá láska, že sme duch, ktorý cez toto fyzické telo zažíva pozemskú skúsenosť. A je to riadna žúrka. Takže buďme otvorení prebudeniu našich duchovných darov, ktoré poznáme tak, že zažívame stav čistej radosti a lásky a zároveň prekvapenia a zároveň obrovského zázraku. Zachyťme to a dovoľme, aby v každom okamihu, v každom dni sa to viac a viac otváralo. Ďakujeme zároveň za všetky dary, ktoré ste nám priniesli a ktorými ste nás obdarovali. Pretože v mnohých práve tých daroch je vaše dielo a vaša energia duchovných darov, ktorá je zhmotnená do nejakej esencie, do nejakej liečivej medicíny, do čajíku, ktorý ste nazbierali, do tinktúry. Oj, Marianka, ďakujem. Do obrazu, mandaly, sviečky, to všetko. Majstrovstvo mysle, archaniel Orifiel. Nesúď, nehodnoť, neposudzuj, nesťažuj sa. Všetko je dar. Všetko sa teraz cez Boží dotyk premieňa na dar. Majstrovstvo mysle nás vedie, aby sme vystúpili z role obete a bezmocnosti a poznali, že všetko sa deje pre nás. Že všetko nám pomáha. Aj keď sa to často tvári ako problém. Ale trpezlivosť a vďačnosť nás postupne prevedú k tomu, aby sme poznali, že aha, tak to sa nedialo nám. To nebolo nejaké prekliatie od niekoho, nejaký zásah temných síl. Ale to bol proces premeny a zušľachtenia
nášho vedomia, našej duše. Transformácia našej mysle. A zjemnenie nášho tela. Očistenie nášho tela. To všetko sa deje pre nás. To všetko je dar. Majstrovstvo mysle. Ešte jedna. A zase archaniel. Ajaj. Strelec. Archaniel Zadkiel. Symboly. Prebudza sa, zjemňuje sa naša intuícia. Vnímajme, že vesmír, Boh s nami hovorí a komunikuje cez symboly, cez obrazy, cez rôzne, všetko sú symboly. Včera, keď som tu sedela, tak nad hlavou mi tu ťukal deteľ. My sme vlastne ten strom, korenie, kmeň, koruna. A keď sa to otvorí, naša energia, tak sme tým torusom, voľne prúdiacim elektromagnetickým poľom. A ten diateľ je vlastne ako liečiteľ, ktorý ťuká do niektorej našej čakry. Zdá sa nám to ako problém, pretože sa oživí a vyvalí sa von tá bolesť. Ale je to liečenie. Takže vesmír s nami hovorí a prináša nám symboly, aby sme poznali, že dochádza k liečeniu. Že vyplavuje sa niečo, aby sa to mohlo uzdraviť, vyliečiť. A opäť zharmonizovať. Milí naši, ďakujeme vám za toto spojenie. Vďaka za to vzácne súznenie a za to, že spoločne vytvárame tento zázrak premeny a poznania. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme sebeotvorení. Každý láskou a krásou, spásou a čistým vedomím, večným. Namaste. Ľúbime vás. Heja majo anaheneyo, heja majo anaheneyo. Heya mayo anaheneyo, heya mayo anaheneyo. Wahi ayana, hey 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 ho. Vahi, hey, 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 ho. Vahi. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme sebe otvorený. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme duchu otvorený. Každý je láskou a krásou, spásou a čistým vedomím večným, večným, večným.
Ahoj!